Ja som nedávno krásnu SMS-ku dostala. Prečítam ju, lebo súvisí, možno nie tak s témou ako s pavúkom, ale je hrozne milá a je aktuálna, lebo sa to deje vlastne v tomto čase karantén a všeličoho, že nejaký nešťastník, čo už bol nejaký tretí týždeň v karanténe, poslal kamarátovi SMS-ku. Teraz som sa rozprával s pavúkom. Super chlap, robí u mňa správcu sieti. Keď už človek je z toho úplne... Áno. Keď si 3 týždne zavretý, tak debatuješ aj s pavúkom. A ten sa volal pavúk. To mi tiež napadlo takýto vtip, že jedna pani telefonovala, zúfala na policiu a hovorí, prosím vás, zabila som zajaca. A policia hovorí, ale prosím vás, čo s tým otravujete, máme iné starosti. A vôbec, ako sa voláte? Ja som zajacová.